Vieš, keď ma spred dávaš, tak mu prekážeš, musí dať z boku. Uvidím, ale neteším sa, že budem musieť odtiaľto odísť. Alebo by som doma mal stať? Veď ste sa udobrili, keď sme boli za nimi v Španielsku. A teraz pozri. Pozri. Ahojte, babiny, dobré ránko. Páči. Ďakujeme. Páči sa. Vám položím. Ešte páka. Páči. Čo? Usekávaj. No. Z boku, čo? Čo? Kedy sa vráti? Ja poviem ti, Michal, že si dobre pýtať. Ty si to vieš, ako by sa mal vrátiť ku mne. Nie. Tak, ja neviem. Ja mal som aspoň taký pocit, keď sa vrátil do Španielska, že to všetko medzi nami nejak... Čo kúkáš, panelák? Ruku na to, serus. Serus. Tak daj, idem ťa aj krmiť. Ocko je hladný. Ja som presne Nie, vedela, že maminka sa to si môže stane. znamená. A preto Maminka som nemá vedela, ešte že- hlasť. Ráno mali nezjedol vôbec žiadne toasty, tak som mu dojedla po ňom. Ám? Keď vypneš mozog a nechá sa riadiť srdcom, sa pozrie na to, jak dopadol náš Paťo. Vy si môžete podať ruky. Bať. Počkaj, hádam, a to nebudeš porovnávať s Paťom. Preboha, ten má 21 rokov, ten môže byť žien ešte preboha. Lenže ja, Dušenko, mám Má si dosť 41 a ja si už toľko veľa nenavyberám. Čo nenavyberám, však ty môžeš mať Michala, Honzíka a dokonca si myslím, že aj Jakuba. Nie. Radšej zostanem sama. Moja vec, no. A to ti bude ale strašne chýbať sex, takže... Sama. To sa je polka. Ham? Ňam? Ale no tak. No šup do pusy. Jedeme, Molik. Zjadnúme. Volala mi Betka. Hej, a čo chcela? No čo asi? Chce sa vrátiť na svoju pôvodnú pozíciu. A nerodila ona náhodou tak niekedy pred letom? No rodila. No, tak jej budem musieť pekne vysvetliť, že dieťatko potrebuje starostlivosť a na tieto účely platí ten Toto snad skvelý pošleme na štát, Jojku. počkám trojročnú materskú. Video. Ako zaujíma panela. Som oficiálne rozvedel. Dole ruky. No, vidíš. Nie. Náš vzťah je nastavený tak dokonale, že na ňom netreba pracovať. Že by Dominika. Poslať tú Dominiku pred do seriálu, no? Aj Larry. Marcel, prúser, ale riadny. Dovidenia. Terus? Ja idem na kliniku, ahojte. Krajina. Čo je? Musíme tie práti okamžite z toho biznisu vyťahnuť. Koniec? Ak tie prachy nevyťahneme, už ich v živote neuvidíme. Na močnú. Aha. Ty len nepočúvaš, Marko. Juri! Ak čo neurobíme, tak si uvedom, že prídeme nielen o zisk, ale o všetky peniaze, čo sme tam dali. Paňatná! Upokoj sa, dobre? Upokoj sa. Juri! To komu teraz voláš? No Milankovi asi, že nie? Serna Milana. Ale aj on v tom má peniaze a Normálne nemal. toto chleba naše dieťa. Teraz budeš naháňať Milana, alebo chceš zachraňovať svoje peniaze. No, Feďo, toto logo, čo máš na paneláku, to môžeš kľudne zvesiť dole. Však celé 2 mesiace tu nebola ani jedna čaja. Však bolo leto, boli dovolenky, ne? Jak je vonku 30 stupňov, tak kto má chuť ísť na masáž? A ešte k tomu spirit. To, keď je leto, tak aj ten, čo má to tú najväčšiu depresiu, tak sa sám dostane z nej. No, že na teba to leto dajak nezapôsobilo. Celý čas si tu sedel v depresii. Lebo ty si mi tu každý večer tancovala lambádu, nie? A to tá tvoja kariéra veštice skapala jak pes. No však je uhorková sezóna, nie? Stále vysielajú len to reprízy, ale neboj sa. Všetko sa na dobré obráti. Ja začnem veštiť a pôjdem aj do tej Jojky sa opýtať, že čo a ako. Ty, no ti vieš, čo som si všimol? Že
To ten náš život, to je jak taká sinusoida ide, nie? Furt hore, dole, hore. Prestaň, nehraj mi tu reči o tej tvojej spirit masáž. Ja nie som Kiza Kohútová. Voči vážne ti utorím. Kúkaj tu. Na začiatku sa mne darilo so zlogami, nie? No. Prestalo to ísť, začala si ty s hrncami. Jak prestali hačky, začal som ja so Spirit Massage. Jak ustúpila Spirit Massage, tak ty si začala to svoje veštenie vo jojke. Ježišmaria, kúkaj, jak si mi tu natrúsil. Ale no, Ježiš, daj dole to te kinžal. Papaj, ňam, ňam, ňam. No, že to, tá tvoja teória, dajak nefunguje, nie? To. Celé 2 mesiace toto naše obidva sinusoidy boli akože dosť minuse. No, ešte mesiac takto a môžeme sa mi kľudne presťahovať tam do Kokšováše. A ty kde teraz ideš? Čo? Na zraz motorkárov. Čo? Veľká akcia. Ježiš, Feďo, za to, že máš motorku, to ešte neznamená, že si motorkár. A ty tam poznáš za koho?